Prestaň, Šimona neľúbim. Si si istá? Áno, som. Komu klameš? Ivana, dosť. Veď dobre, ja viem, že máš rada aj Kríša, ale chápeš, že to nestačí. Veď ty celé to manželstvo berieš ako nejaký podpis zmluvy. Nie každý si môže dovoliť luxus žiť s hlavou v oblakoch ako ty. Prepáč, ja žijem s hlavou v oblakoch, len preto, že si myslím, že každý by mal počúvať svoje srdce. Naposledy, keď si počúvala svoje srdce, tak si ušla do Vasilkova za hentým kreténom. No, lebo som to tak cítila, veď práve to ti hovorím. Ivana, ty si neuvedomuješ, aká je situácia? Keď sa za Kríša nevydám, tak všetci skončíme na ulici. Babka ti nemala čo rozkazovať a dávať podmienky. Veď takto to je neúprimné. Tak kľudne mi mohla prikázať, aby som si zobrala Sergeja. Dobre, ľúbim Kríša a vydám sa za ňo. Jediná vec, ktorú chcem, je, aby keď budem hovoriť to hlúpe áno... Hlúpe áno? Ivana, prosím ťa, nechytaj ma za slovíčka. Vieš, aká som. Chcem, aby v tom momente stála vedľa mňa moja sestra. A radšej tá normálnejšia. Ako chcem tak veľa. Myslela si to naozaj? Čo? To, že som tá normálnejšia sestra? Hej. Poď sem, jasné, že to pre teba urobím.